Držať palce našim hasičom budeme samozrejme aj my. Teraz sa ale poďme pozrieť na ďalšiu tému. Novembrové komunálne voľby tak trochu prekryli nekonečný príbeh, ktorý sa začal odvíjať koncom roka 2015. Nechce sa tomu ani veriť, ale už tomu budú 3 roky od zatvorenia termálneho centra Galandia. Dôvodom boli technické problémy s budovou a tobogánmi, ktoré sa doteraz nepodarilo vyriešiť. V čase zatvorenia Galandie stála na jej čele konateľka Iveta Michalíková. Tu na stoličke vystriedal Desider Šuhaj, ktorý sa ale v termálparku dlho neohrial. V septembri minulého roka ho vystriedal Žolt Takáč, vtedajší viceprimátor mesta. Ako konateľ spoločnosti mám jednoducho absolútny hluchý kontakt s mestom, to znamená, ja dnes nepoznám predstavy mesta. Ja tu dávam verejný prísľub, že pri akýkoľvek výsledkoch komunálnych volieb 1.12. končím v Galandii. Od 1. decembra bude stolička konateľa Galandie opäť prázdna. Táto situácia môže skomplikovať stavebné práce, ktorých výsledkom by malo byť znovu otvorenie kúpaliska. Žiaľ, ani 3 roky nestačili na to, aby sa výraznejším spôsobom pohli tieto práce dopredu. Robotníkov a ťažké mechanizmy by ste tu hľadali márne. Sme pokročili s Galandiou, máme vysúťaženého projektanta, ktorý bude projektovať opravu celej Galandie. Očakávame, že v priebehu decembra, najneskôr v priebehu januára, budeme mať pripravený projekt rekonštrukcie Galandie a potom budeme riešiť aj tieto bogány. Situáciu ale tak rúžovo nevidí poslanec a predseda finančnej komisie. Netreba zabúdať, že nad Galandiou ako Damoklov meč visí prísľub ministerstvu hospodárstva, podľa ktorého bude Galandia otvorená do konca roka 2019. Keďže sme teraz v októbri, v novembri sú komunálne voľby, dojde možno nový primátor, možno nové mestské zastupiteľstvo, budú potrebovať sa v tomto celom zorientovať, budú hľadať nového konateľa a ja si myslím, že možno v februári, keď počasie pomôže marci, môžu začať. Čiže nám ostáva od marca nejakých 9 mesiacov na to, čo bolo naprojektované podľa harmonogramu na rok a pol. Čiže z tohto hľadiska začína mať obrovské obavy, že toto nič nerobenie priniesie na konci dňa proste veľký problém. V prípade, ak Galandia otvorená do konca roka 2019 nebude, mesto na to doplatí masným účtom. Vrátiť bude musieť viac ako 4 milióny eur, ktoré získalo z eurofondov na výstavbu. Viktor Bokor, Televízia Krea.